Dobrý deň. V tomto videonávode sa pozrieme na nastavenie podružnej dvernej stanice pomocou lokálneho rozhrania vnútornej jednotky. Týmto spôsobom vieme docieliť to, aby viaceré dverné stanice boli schopné volať na viaceré vnútorné jednotky, napríklad ak má bytový dom predný aj zadný vchod. Potom, ako sme nastavili sieťové parametre, čas, informácie o miestnosti, je potrebné vybrať, s ktorými dvernými jednotkami sa naša vnútorná jednotka spáruje. Tú dvernú jednotku, ktorú označíme ako prvú, tak bude ako hlavná a bude teda serverom pre ostatné zariadenia. Je však potrebné, aby mali všetky zariadenia rovnaké heslo alebo aby boli dverné jednotky vo výrobných nastaveniach. Týmto spôsobom vieme docieliť, aby 17 dverných jednotiek zvonilo až na 500 vnútorných jednotiek v jednom systéme. Ak by nám to nestačilo, tak by sme do systému vedeli pridať tzv. Master stanicu a následne sme schopní pripojiť až 10 000 zariadení. Navyše nám toto riešenie ponúkne pokročilý manažment aj na tie najnáročnejšie úlohy.